Jedného rána sa zobudí človek v najlepších rokoch, plný tvorivých síl, s prenikavými bolestiami v hrudníku. Už nikdy viac nevstane z postele. Zomiera na infarkt. Infarkt, ortiel smrti, z ktorého viníme zhon, nervozitu, napätie súčasného života. Len málo kto obviní cigarety. Človek dneška stratil kľud, neustále sa musí adaptovať na zmeny. Dostáva sa do začarovaného kruhu, v ktorom je pomaly ohrozená aj jeho biologická existencia. Snaží sa uniknúť z neprirodzeného tempa. Utieka sa k alkoholu, nikotínu, ba už aj ku drogám. A tým sa ešte viac zabíja. Čo by sme mali vedieť, keď si zapálime cigaretu? Tabak obsahuje nikotín, furfural, kolidín, decht, kyselinu kyanovodíkovú, kysličník uhličitý a radioaktívne polónium. Priemerný fajčiar vdýchne za minútu dva razy. Na jedno vdýchnutie dostane do pľúc 25 ml jedu. Za 10 minút vdýchne 2 mg nikotínu. Dva balíčky vyfajčených cigariet obsahujú 80 mg nikotínu. Injekcia s obsahom 50 mg nikotínu je pre človeka smrteľná. Chrup fajčiara sa rovná chrupu človeka staršieho o 8 rokov. Po vyfajčení jednej cigarety sa tep zrýchli o 35 úderov a krvný tlak stúpne o 20 mm ortuťového stĺpca.